Augusta 2025 v Turčianskych stretli sa dievčatá a žúrka bola hneď. Zaznela spomienka v každej z nich veď, vrátili sa srdcom do krásnych ťas späť. Tá teplická PGška, tá je pekne stavaná, stavali ju dva murári zo samého kameňa. Tá teplická PGška, tá je pekne stavaná, stavali ju dva murári zo samého kameňa. Jela Vierka, Veronika s harmonikou, Majka, Anka a Johanka s Helenkou, Martuška, Mária, Tánička, pre vás je táto pesnička. Tá teplická PGška, tá je pekne stavaná, stavali ju dva murári zo samého kameňa. Keď sa oni postretali, harmonika hrala, pieseň viac hlasne už sa krásne spievala. Prichádzali stále ďalšie spolužiačky, z vítania, objatia, slzy a boskávačky. Jela Vierka, Veronika s harmonikou, Majka, Anka a Johanka s Helenkou, Martuška, Mária a Tánička, pre vás je táto pesnička. Tá teplická PGška, tá je pekne stavaná, stavali ju dva murári zo samého kameňa. Chutné jedlo, krásny hotel, žúrka to veľká, tancovačka, klebetenie, všetko bolo krásne, preto o rok stretneme sa, to je predsa jasné. Tá teplická PGška, tá je pekne stavaná, stavali ju dva murári zo samého kameňa. Jela Vierka, Veronika s harmonikou, Majka, Anka a Johanka s Helenkou, Martuška, Mária a Tánička, pre vás je táto pesnička. Tá teplická PGška, tá je pekne stavaná, stavali ju dva murári zo samého kameňa. Tá teplická PGška, tá je pekne stavaná, stavali ju dva murári zo samého kameňa. Tá teplická PGška, tá je pekne stavaná, stavali ju dva murári zo samého kameňa.